vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každý týždeň v našej distribučnej sieti za rozprávkovú cenu. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Za týždeň vychádza obľúbené pokračovanie rozprávok kamarátov Kremienka a Chocholúšika. Na DVD Rozprávky z Mechu a Papradia 5. V najlepšom určite neprestávajte a kúpte si ďalšie kúzelné a veselé rozprávky z Mechu a Papradia. S Krtkom na čučorietkach sa zasmejete už za 14 dní. Na DVD Krtkové dobrodružstvá 3. Ak chcete s Krtkom a jeho kamarátmi na čučoriedky, kúpte deťom DVD Krtkové dobrodružstvá 3. Už za 3 týždne hľadajte v našej sieti dlho očakávané DVD o lúpežníkovi Rumcajzovi 1. Já by ho vzala i tak, řekla mamka. No jo, ale jsi tak úpravná a čistoučká. A podívej se na mě, zase Rumcajz. Ale to se správně, řekla mamka. Tak neváhajte a kúpte deťom DVD o lúpežníkovi Rumcajzovi 1. A tak začal to Rumcajzovo hospodaření s mamkou v té loupežnické jeskyni v lese Řáholci. O ničom nerozmýšľajte a choďte do našej siete. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.